Ukážeme stratená generácia jak Hemingway. Serotonín vyplavuje sa do našich hemisfér. Ústa do široká, ale nerod sa to nevysmie. Na to, či trpíme my tak neviek. Okolo nás preteká celý svet. Maskujeme pocity jak žltý tep. Čo? Príjmame šťastie cez noc. Spíme cez deň, žijeme cez noc. Dávno spálili svet ten most. Čo? Rýchlo jedlo, rýchlo si aj rýchlo všetko. Na party na voča si mne býva teplo. Aj keď je v klube minus 20. Kedy si sa ešte cyklo čaká. Nový platy, čili to tak nový platy. Prvý týždeň prachu neoplatí, čo? Druhý platy, drahé haty, kreditky, faktúry, obedy, debetky, brachu, ja to platím, čo? Máme si úplne všetko a snažíme sa zabudnúť. Hej! Nezačneme ľudia, A kričíme fuck you! pamätáme si úplne všetko a snažíme sa zabudnúť. Hej, Brnava! Je tu niekto fejdy? Nezačneme ľudia, A to poďte s nami, poznáte to. Poďte všetci s nami. Velo, som faded. V práci som faded. V aute som faded. Ráno som faded. Trnava sme faded. Stále sme faded. Stále. Čo? Tak si nás vážajú do centra. Srdce pupuje ten rok do 1. Prísahám, že budeš moja posledná.